postaviť Ultimate Slovak Gaming Machine 3000. Takže vás vítam pri ďalšom videu. Dneska to bude trošku taký building PC. Are you serious? Mám jednoho známeho, ktorý zariadil, že by donesel nejakú starú bedňu, tak... Tu je tá bedňa, no. Teda, no, nie, táto nie, táto. To je notebook. To je jedno. Ale táto bedňa, tam má prosím pekne Intel Core i5 6500. Oj, začal to je tu chladíš pekne na procesor. A pod tým je pekne procesor. Mám celú kejsku, mám zdroj. Are you sure about that? Grafika úplne na hovno. 3 frames per second, we were going about 1 frame per second. A jak si, ani tá základovka nejde. Takže, nová základovka. Ktorá bola vlastne pre CPU generácie 8 a 9, takže som to úplne p***al. Pýtaši. Správna voľa. Ramky, disk, narvem sem, novú základovú dosku. Budem musieť preniesť aj procesor, prepastovať procesor a mal by som ju aj očistiť od prachu. Každopádne tieto dve veci tu nemajú čo robiť. Si sa pýtate, čo bude s notebookom. Doňho ide tento disk, to je operačný systém, to je to HDDčko terabajtové. Čiže a potom vyťahnem to HDDčko, notebook je použiteľný, všetky dáta mi zostanú a tie disky, čo sú v tomto notebooku, presuniem iba sem. Takže s notebookom je menší problém, lebo nechce nabutovať ani jeden disk. Všetko, čo tu je, všetko ide preč. Tento je už lepší. Tento 500 GB disk mi po mesiaci prestal fungovať, takže tam mám teraz ten 1 TB disk z notebooku. Som úplný dement a fyzicky som otvoril funkčný disk, ten potom celuptoval súbor. Oh no. Čo to robí? Veď tam dáva procesor inej generácie. To je taký idiot. Ja sa z neho asi p***em. Čo ti je? Unboxing monitoru a následný test počítača. To není nádherný. Poviem unboxing. Monitor je zapojený v to veľkolepé. Počítač je zapojený. Stačí spustiť tlačítko. No a to v piči, vole. Ja to nejdu dělat. Ne, to nejdu dělat, to neoděláš. Nekompatibilnú základovku som vrátil a objednal tentokrát už kompatibilnú, komponenty som prehodil na túto ďalšiu dosku a nasledoval ďalší test. Ty vole, už ma to fakt nebaví. Točí sa? Total no drive. Skúsim druhý disk, na tom síce ani Windows, ale vyskúšame aspoň, či sa si dostaneme. Je čosi zle. No, takže tu sme skončili. Toto ale nebol ešte zďaleka koniec. Pretože ja som sa nevzdal. Zisťoval som ďalej a ďalej, kde môže byť problém. Proste ten problém bol v procesore. Procesor to musel kúpiť nový. Ako vidíte, mám už aj novú grafickú kartu. Takže som robil diagnostiku, čo je zle s tým počítačom. Zdroj to nebol, disky to neboli. Fyzicky som otvoril funkčný disk. Takže to mohlo byť len doskou však? Nie. Bol to procesor. Пошел нахуй, даун ебаный ебал. Druhé jadro bolo odsrané. Čo som urobil, vypol všetky jadra a dal nech beží iba na jednom. Voilà, zrazu počítač fungoval. Áno, ale iba cez jedno jadro, to som si tam mohol rovno dať ATL 64. No a nový procesor, čo som kúpil, je 7500 i5. Základovka podporuje 2400 MHz ramiek, ten predošlý procesor iba 2133 podporoval. Má turbobus za 4,8 GHz. Dúfam, že to tento obyčejný chladič dá. Aj tak som si potom kúpil tento. Toto je tá druhá základovka. Tu môžem tak vrátiť alebo znova predať. Keď to už teraz nepôjde, tak je to touto okamih pravdy.
Pozrime sa na to. Ono to funguje. Chlapci, ja sa zeserem. Ja som normálne sprovoznil počítač. Po toľkých neúspešných pokusoch. Konečne. Teraz tam mám RX 570 miesto GTX 760. Ale i tak za tú cenu som mohol mať kompletne nový počítač.